Som dieťa plastovej doby, rebel moderných otrokov. Nekúpiš ma za pár drobných, mám mozole od okov. Neverím v systém, neverím v Boha, ktorého si v banke vytvoril. Verím len svojmu pocitu a ten mi oči otvoril. Jeme na to. To čo príde, na to mi vôbec nezáleží. To čo príde, na to mi vôbec nezáleží. Keď sme naposledy išli do Nového Mesta, tak sme išli cez sever. To zhora poďme, čak to je pod Trenčínom hneď. For their second and final appearance at the Beacon Theater, please welcome the Rolling Stones! Setlist. Okay, first song. No co, povedz dačo? Jo, neviem čo mám povedať, kunec do p***y, také veci mi vravíš, povedz dačo. A sme v Levoči. A na rokovej hudbe toto je super, keď zrazu presne na koncerte sa tu proste ozve tak, že dačo musíš kričať susedovi. Hej, dobre, ne? A on vieš, proste. Lebo my toto máme na pódiu, keď je dobrý zvuk, tak my toto máme na pódiu, že ja darmo tam na Kamila, neviem čo, otváram stále, on pozerám na mňa, sa spieva, hej, vieš, proste nemáš šancu. Keď ste venovať vlastne všetko tak, že sa... Ale my, aby sme dobre hrali, my to máme vypečené takisto. Hej, a niekedy ja mám pocit, že my to máme viac vypečené, jak to, čo ide dopredu. Lebo ide o to, že v rokovej hudbe proste ty pukneš niečo, bubeník dá úder, gitarista, pásak, spevák sa zakričí, vieš, do mikrofónu, tak keď ty... Lebo to je elektrická gitara, ja spravím pohyb, ale zvuk ide zozadu, vieš. A ja keď spravím pohyb a zozadu sa mi ozve. Ale ty, vieš, ťažko budeš robiť, vieš, tú pózu, jak tí Američania. Vieš, lebo proste si povieš, ty vole, tu čo je, vieš. Ale keď sa ti zozadu ozve, že ty spravíš to na zozadu, zrazu sa vyvalí, tak ti poviem, že máš takú chuť ďalšie a ďalšie také robiť. Proste to je zvukový terorizmus. And I feel good, I knew that I would. I feel good, like I knew that I would now, baby. So good, I got you. Oh yes! Oh ja? Oh ja! Oh yes! Pozri, aký stage, čo to na to, aký je veľký stage zozadu. Nedovidíš do hora. Táto noc je naša. Chčije, no, chčije. Bude sa skúšať, vydrž vaša. Na plné obrátky, do toho s vami ideme. Dáme znúbcu proces krátky, že všetci žijeme. A každý chce dať svoje, okolo ide logika. A nestíhajú stroje, do nás sa to netýka. A môžem ľutovať, kto neskoro príde. Asi netuší, že táto noc nám vyjde. Dnes každý zábravý opíde. Tak spravíme to, čo tu hráme. Môžeme sa aj pokloniť. Zídeme dole, na kraj podia.
A potom sa vrátime a začneme dávať dole veci, vieš. Daj ruku, daj rýchlo. If you like to gamble, I'm telling you I'm your man. You win some, lose some, and it's all the same to me. The pleasure is to play. It makes no difference what you say. I don't share your greed. The only card I need is the ace of spades. The ace of spades. Playing for the high one, dancing with the devil, going with the flow. It's all the game to me. I can see it in your eyes. Take one look and die. Double take a quit, double take a split. It's the ace of spades, the ace of spades. You know I'm born to lose, and gambling's for fools. But that's the way I like it, baby. I don't wanna live forever. And don't forget to joker. Pushing out the ante, you know you got to see me. Riddle and weep, it's all the game to me. Seven or 11, snake side watching you. I know's gonna be, and then you know's gonna be the ace of spades, the ace of spades.